60 minuty, ne? Ale ako sme hrali. Argentina, po mojej musel celý život od narodenia. Ja som prepýtal, ale zále bojišný. Ty pamätáš si Ajalu, keď hral, keď cez druhé vlasy mali ako to plas. Ne, keď sa pustil na krídle, to ja chlapec, 12 rokov, tam pamätám. Na černo-bielý, keď mu vlasy chlali na krídle, ich mám vždycky viac, jak pár dočamu, vieš? Jo, je to pravda. To a furt sme sa s otcom hrali, bol mne med, bol na ktorom Nemcov. Nemcov sa nedalo. Predtým nie, ale teraz sa už vydá. Nie, ale to tej... Ako 35 rokov sa iba tak krásne pozdravil. A to už premyšali, on už kúci tam... Ja som všetko, že to polovička cudziny. Ja si to ukážem, ne?
Červenú už nemôžeš dať, pokým bola golová. Goma, 30 km. No goma, počuť na hoci krom, ale budú tri červené, počuť, tri červené, tri červené. Tak co ich bude vyzerovať? Ja som tak, že robil valársky fotbal. Z toho dačo máš hovoril, keď kamuruješ? Ale nie, že si zapasuješ. Moje ponožky. Dobre. Kde horí to? Tak kde horí to? Ty horíš tu. Paluješ tribúru, Mari. Kde horí? Smradiak. Smradiak, čo je hrať. Pálko vojna. Nemáš toto? Prečo to neukázal na tomto? Aj v mačovke, budete za to budete šparať. Počúvaj sa, a teraz ten Mišenčík, ja sa vlačo vybušel. No. Mišenčík. Čo to za štát, no toto mi vystačí za to. Čo to za posiel? Ja pre neho pošlu, príde tu. A on nemôjde. A ja môžem ísť. Ja to za to je útelný, čo to je vňa Panenová republika, to je vlády vňa. Thank you.
Ja on nie opuścił, już sobie opuścił. Ja nie wiem. Ale to tak trebalo, bo tak trebalo. Ale opuścili, ja bym mało ludzi. Keby tak nie trebalo, to to nie urobię. Ja sobie sa czujete, jak mali lat. Ja to nie mam do palca. Poczuj, wczorajszy to by bola, wiedziałem, brać sali. Ja nie wiem, na to nie mam. Kurwa! Znači na kamarata, a ona je bom. Ten temu szwagor, ten temu brat, to ten prepoje, tam to potrzebuje, to jest cela, cela wlada, to wszyscy zapraszamy. Słuchaj, tu co teraz nie ma? No to wszystko, no to nie ma nic. Na praca szestolicy, machu, oca, nie. Dobra, tylko widać. Nie myślał swoich. Takie może być, a jest o rażu w synku, a może być każdy. Co to? Ale nie wiem, jak to jest, ale to masz miliardów czy dwa. Thank you.
Postavenu po strani, halo. Starci, dove scelta, sì, perché non ti ho messo giù, dove si è scritto, lo vuoi dire con voi?
Dobra!
Это совершенно не так. Было после этого щупал мой хранит. Там бы сали пискорни. Або упачно, або еще упачно. Да я. Thank you.
Thank you.
Ну, я не знаю, что это.
Ну, типа, это лопту.
Že to musím rešiť, dáme.